Takže môžem? Zdravím vás, ja sa volám Jozef Lupták a rád by som vás pozval na Festival Konvergencie v Košiciach, ktorý bude od 30. mája do 2. júna. Veľmi sa budem tešiť, keď sa tam spolu stretneme a budeme sa môcť spolu tešiť z dobrej hudby a z dobrých hudobníkov, ktorí nás navštívia na tento výnimočný moment. Takže rýchlo kupujte lístky.